O akej svadbe snívate vy? Ja som mala v pláne takúto. No a nakoniec som mala takúto. Vítajte pri sledovaní môjho nového videa. Včera som sa pustila do triedenia vecí v skrini. Urobila som si poriadok. Letné veci dopredu, zimné tak trošku ďalej, bokom. Samozrejme som pozrela aj také, ktoré už nosiť nebudem. Tie, ktoré boli ešte naozaj v dobrej forme, tak som zabalila do takého balíčku a dáme to ľuďom, ktorí nemajú peniaze na nové veci, takže snáď ich to poteší. No a čo potešilo mňa a prekvapilo bolo, že som aj zabudla, ale pri pozeraní vecí som našla toto. Moje svadobné tričko. Ja viem, nevyzerá to úplne svadobne, to máte pravdu. Je to proste normálne tričko zo Slovenska, ktoré som si kúpila v Bratislave pred x rokmi. Brali sme sa s Mohamedom v roku 2013, takže naozaj minimálne tých 11 rokov má. No a mala som ho práve v Káhire na ministerstve spravodlivosti a v ňom som povedala Mohamedovi áno. Mala som k tomu ešte aj takú bundičku, tu tiež mám. Rifle by som možno ešte tiež našla. Topanky tie už sa nenajdu, to už dávno je vyhodené. Takže v podstate taký naozaj netradičný svadobný outfit po veľkej miere stále doma mám. Toto tričko odkladám a raz možno ho niekde zaramujem alebo niečo také. Určite sa ho nikdy nezbavím. Idem vám doniesť ešte tú bundičku. Je to takáto džínsová a tiež krásna. My sme sa brali v októbri a keďže na všetkých úradoch v Egypte ako inak majú pustenú klimu na plné pecky a trávili sme tam skutočne celý jeden skoro pracovný deň, tak sa mi zišla. Tu ešte stále mám. Takže áno. Toto bol svadobný outfit. Ja som z toho upratovania skrine aj dávala nejaké zábery, hlavne toho trička na mojej sociálnej siete. A prišla mi hneď samozrejme otázka, prečo ste sa brali v tričku? Ako je to možné, že teda svadba a takto ani nič biele, ani nič podobné. No možno sa táto informácia zíde vlastne aj vám, ak plánujete sobáš tiež v Egypte na ministerstve spravodlivosti, tak je to v podstate normálny úrad ako hociaké iné, aj u nás daňový alebo iný, čiže viete si predstaviť asi, ako to tam vyzerá. A boli sme tam viaceré páry inak v ten istý deň. Ja ešte moja kamarátka a potom tam boli aj nejakí iní. Ale žiadna z nás teda naozaj nemala nič, čo by pripomínalo svadobné oblečenie. Nesedia tam ženy v tortových krásnych egyptských svadobných šatách a nečakajú. Pretože na tom ministerstve sa berú viac menej iba cudzinci plus Egypťania. Egypťania samotní, viete aj z mojich videí, ktoré vám tu aj dávam. Som robila zo svadieb, tak oni majú úplne iné parády a úplne inak to prežívajú. Je to veľkolepé, je to väčšinou so stovkami ľudí. No a má to teda naozaj ďaleko od svadby, od dvoch svedkov, ako sme mali my. Ale prečo tam? Pretože ak máte sobáš uzavretý v Egypte a zároveň ho chcete, aby bol uznaný aj v Európskej únii, potrebujete superlegalizáciu toho dokumentu a tým pádom každý sobáš uzavretý takto, aj keby bol na inom úrade, musíte tak či tak zaniesť na to ministerstvo spravodlivosti, tam sa musí oficiálne zaregistrovať potvrdenie na tom vašom sobášnom papieri od ministerstva. Potom budete potrebovať v rámci toho superlegalizačného procesu na to, aby si vám ten egyptský sobášny list potom uznala špeciálna matrika v Bratislave. Takže preto ľudia, ktorí sú z okolia Káhiry, ako napríklad aj môj muž, to robia tak, že rovno sa berú na to ministerstvo spravodlivosti, lebo je tam tá možnosť a tým pádom nepotrebujú riešiť najprv úrad povedzme v Hurgade a potom cestovať do Káhiry, kde tak či tak skončia s tým papierom. Takže tak toto bolo, že dva v jednom. No ale tam naozaj nie je priestor na svadobné šaty, pretože na tom úrade vám skontrolujú všetky doklady a pravdepodobne aj nám sa to stalo. Nás potom poslali ešte na ďalší úrad, ktorý bol nedaleko, ale znamenal nejakých 15 minút bežania v našom prípade cez káhirskú premávku.
pretože sme ešte chceli stihnúť sa vrátiť s tou pečiatkou a s tým potvrdením, ktoré od nás ešte chceli, aby sme sa stihli zobrať ešte v ten istý deň. A to je presne ďalší dôvod, že vy dojdete na úrad, vy neviete, kto tam všetko ešte pred vami je a ako dlho im to bude trvať, takže môže byť, že tam pôjdete na viackrát, že nebudete mať ten sobáš hneď v ten istý deň. No a byť vyštafirovaná v make-upe, v závoji, v šatách a tak podobne. To by som neriskovala. My sme to brali naozaj tak, ako to bolo. A poviem vám úprimne, že po tých 4 rokoch toho vzťahu na diaľku, ktoré sme mali, to bolo nádherné. Bolo to romantické, bolo to slávnostné, pretože ono sa vás pýtajú, viacerí tam otázky. Je tam prítomný aj imám, čiže predstaviteľ cirkvi. A to vôbec nevadí, že vy ste kresťanka. Ono sa všetky sobáše vlastne uzatvárajú v mene aj krajiny, aj mene Boha. Je to aj na tom sobášnom oficiálnom liste napísané. Máte tam aj podpisy a zároveň aj otlačky prstov. A to už sa nevyhovoríte, že niekto sfalšoval váš podpis. Takže má to svoje čaro a vôbec to neľutujem. Netvrdím, že som si ako malá nepredstavovala úplne iný typ svadby, ale ako som vyrastla, tak som pochopila, že oveľa dôležitejšie ako to v akých šatách a na akom úrade alebo niekde inde na akom mieste sa beriete, je dôležité, koho si beriete. A žiaľ, a ja som bola na veľkých okázalých svadbách mnohých, aj v kostoloch, aj s koňmi, aj neviem s akými vymoženosťami. A nakoniec veľa z tých párov žiaľ už rozvedených, takže veľkolepá svadba vám nezaručí šťastné manželstvo a niekedy je lepšie mať svadobné šaty, takúto bundičku, ale hlavne potom byť šťastný. A počujem, že prichádza Mohamed, takže som zvedavá, čo mu povie na môj objav. Berem tričko a idem zistiť, ako zareaguje. Láska, pozri, čo som našla. Čo ty máš? Svadobné tričko. Áno, a ja mám tu. A ty máš tiež odložené? Ukáž. Áno, počkaj. To je. To je ono? Áno, mám stále. Stále máš, super. Počkaj. Tato. Vidíš, láska, tak mám... Ja vidím. Vidíš a ty chceš plakať? Pozri sa, máme dve, tak môžeme to dať zaramovať a dáme si to ako obraz na stenu. Čo? Jedného dňa možno. Tak život. Tak je život, no áno, si sa oženil, no. Za mňa. A nosíš? Ukáž, ruky ukáž. Toto je kontrola. Toto ju mám? A čo? No to není úplne taký, jak na Slovensku je taká obručka, vieš? Iba také jednoduchý prsteň. A toto je arabský. Áno? A toto nosia ženatí muži, alebo to... všetci muži? Všetci. A keď sú ženatí, tak je to na ľavej ruke? A na pravej všetci? A na ľavej ženatí? Či to je jedno? No, to je všetko jedno. Všetko jedno? Áno. Takže keď nejaká Slovenka uvidí Egypťana, no? Láska, počkaj. It's a bit on his face. He doesn't need to be wearing a ring to appear that he's married. Yes? Čiže keď je nejaký muž ženatý, tak je to vidno na jeho tvár. No to by som chcela vidieť, ako to vidno it's na jeho tvár. It's a bit on his face, you know? So, that he's so happy and he's so much... Takto, yes, takže... Yes, for sure. Takže každý šťastný, vysmiatý chlap je ženatý a bodka. Áno, bodka. Specially Slovak girl. Áno, keď si zoberie Slovenku, tak presne takto to vyzerá. Ani nemusí mať obručku. Áno. No počuli ste. Takže u Egypťana, keď na neho pozriete, jedine na tej tvári to vidno. Samozrejme, Mohamed to myslel zo srandy, ale je pravda, že šťastie na človeku vidno. Ale teda nemusí to byť šťastie z manželky, takže na to pozor. V Egypte Egypťania s tými snubnými prsteňmi to nemajú také jednoznačné ako Slováci. U nás
tiež nie všetci ženatí muži nosia tie obručky, niektorí ich odložia, niektorí ich hrdo majú na prste, ale tu v Egypte si také prstenie, ktoré vyzerajú jak obručka svadobná, kupujú aj mladí chalani, ktorí majú ďaleko k nejakým zásnubám alebo sobášu. A zase, ako vidíte, aj Mohamed je síce ženatý, ale uprednostní radšej také arabské typy prsteňov a ten krúžok sa mu zase až tak veľmi nepáči. Ale priznám sa vám, že ja tú obručku tiež nenosím. Ja vlastne nenosím úplne že nič. To je 100% skoro času, keď som doma. Žiadna obručka, žiadne náušnice, žiaden náramok, nič. Akurát keď idem von, alebo teda ako takto teraz na videu, tak si to dám, či už náušnice, alebo prsteň, a keď skončím nahrávanie, okamžite to ide dole. Mne to proste vadí. Neviem, páči sa mi to, ale neviem s tým bežne fungovať. To, že som vydatá, naozaj nie je o tom, že mám obručku, ale zase možno tip pre vás, moja kamarátka, ktorá chodievala tiež takto na dovolenky do arabských krajín, tak ona práve si kúpila prsteň, ktorý vyzeral ako obrúčka, preto, aby odplašila tých plážových habibákov, inžinierov. Keď nejaký prišiel, tak ona iba ukázala na prst a pochopili, že je vydatá a báli sa, že možno ten jej muž bude niekde za rohom, takže radšej išli za nejakou ženou, ktorá snubný prsteň alebo teda obrúčku nemala. Takže možno tip pre vás, čím sa vyzbrojiť, keď idete do Egypta a chcete mať pokoj. Ak aj vy máte teraz práve pred svadbou, či už bude v kostole, na pláži, na nejakom úrade, či dokonca na tom ministerstve v Káhire, tak vám všetkým prajem hlavne, aby to bol ten váš naozaj najkrajší deň v živote, bez ohľadu na to, čo budete mať na sebe, a nech je začiatkom krásnych spoločných rokov navždy s vašim milovaným partnerom. Proste nech vám to manželstvo vyjde. A keď náhodou sa na tej svadbe niečo aj pokašle, absolútne nič sa nedeje. Je to jeden deň z tých mnohých, ktoré budete spolu a možno sa na tom raz nakoniec aj zasmiete. Verím, že všetci budete mať šťastnú ruku pri voľbe partnera a budete môcť byť spolu. Naozaj, ako sa hovorí, až kým nás smrť nerozdelí. Tak to je za mňa z môjho dnešného videa všetko. Pozdravujem vás z Hurghady. Ďakujem za každé jedno zhliadnutie, za každý jeden komentár, za každý jeden odber môjho YouTube. Veľmi sa na vás opäť teším na budúce. A prajem všetko dobré. Dovidenia.